vidíme, ako rastú rómske zbory. Vidíme, ako rastie viera v Boha v rómskom srdci. Predtým, áno, ako ste počuli svedectva, nežili sme, hoci sme sa narodili ako katolíci, no ale nežili sme ako katolíci. My sme sa len narodili do štátu, kde bola vyznávaná katolická cirkev, ale sem tam sme počuli o Pánu Bohu, ale vôbec sme ho nepoznali. Každý z nás mal iba predstavy o tom Bohu. Áno, Boh je tam niekde, sedí hore so svojím synom a viac nič. A pretože sme nevedeli o Bohu viac nič, ani nič sa nemohlo stať v našom živote. Preto sa v našom živote nič nemohlo stať. Nejaká zmena. A dnes chcem hovoriť o Pánu Ježišovi Kristovi, že tí, ktorí ho spoznali, že tí, ktorí ho hľadajú, tak Boh sa im dáva spoznať. A keď sa im Boh dáva spoznať, tak ľudia, počúvajte dobre, ľudia sú zmenení. Ich životy sú zmenené. Ich životy sú tak zmenené, že život ich vládze oslavovať Boha. A to isté chce Boh s každým človekom urobiť. Boh chce sa dať každému človeku dnes poznať len preto, aby bol človek zmenený. Viete na čo? Boh chce, aby človek bol zmenený naspäť na to, ako ho stvoril. Na to, ako ho stvoril. Na svoj obraz stvoril Boh človeka. Boh stvoril človeka na svoj obraz. Ale skrze hriech ten obraz bol zničený. Skrze hriech ten obraz bol tak zničený, že už nikto ho nevie opraviť, iba ten, ktorý ho stvoril. A to je samotný Boh. Iba Boh vie opraviť ten obraz, ktorý bol zničený. A skrze Ježiša Krista, skrze krv Ježiša Krista, skrze milosť Božiu, dnes Boh nás chce zmeniť. Alebo Boh nás chce obnoviť, aby sme sa zase podobali na našeho stvoriteľa. Na našeho stvoriteľa. Boh chce, aby bolo naspäť v nás to, čo je božské. Ježiš, keď chodil, hovoril: buďte svätí, ako ja som svätý. Buďte dokonali, ako ja som dokonalý. U človeka to nie je možné, ale u Boha je všetko možné. Amen? A Boh vyšiel, Boh mal plán spasenia. Ako dosiahnuť to, aby človek bol zase obnovený na Boží obraz. A tento plán spasenia nie je nikto iný než Ježiš Kristus. Ja hovorím, že ak máme Ježiša Krista, máme všetko. V synovi máme všetko. Potrebujeme poznať Ježiša Krista tieto posledné časy. A preto Pán volá. Aj ty si dnes bol pozvaný. Aj Pán Boh pozýva ľudí. Aj ty si dnes bol pozvaný preto, aby si spoznal Pána. A keď spoznáš Pána, potom aj ty budeš zmenený. Ľudia, ktorí nepoznajú Boha, ľudia, ktorí nepoznajú dnes Ježiša Krista, tí sa nezmenú nikdy. Lebo nemajú príklad. Nemajú príklad, podľa čoho sa majú zmeniť. Ale sú ľudia, ktorí hľadajú a našli. Amen? Halleluja. OK. Také jemné. Vnímam Ducha Svätého tu medzi nami. A vnímam, že Boh je práve tu. A
príjmam jeho lásku k vám. A chcem ti povedať, to, čo vnímam. Nemusíš v sebe dosiť to, čo ťa trápi. Lebo Pán hovorí, dajte mne svoje bremena, ktoré vy aj tak nemôžete niesť. Dajte mne svoje trápenie. Všetky starosti tohto sveta vás chcú iba umaniť. Chcú vás zničiť. Chcú vás tak zničiť, aby ste nemali čas žiť normálny život. Tento svet vám nedáva čas. Tento vlastne vám bere čas. Ale Pán hovorí, vykupujte si čas. Lebo ja chcem žiť s tebou, hovorí Pán. Ja chcem vstovať s tebou. Ja chcem s tebou jesť. Ja chcem chodiť s tebou. Všade, kam ty pôjdeš, pôjdem na s tebou, hovorí Pán. Počúvajte dobre. Aj napriek tomu, že Pán Boh je všemoci, aj napriek tomu, že Pán Boh stvoril tento svet, aj napriek tomu On teba sa pýta. Ak chceš, hľa stojí pri tvojich dverách a to je svoje srdce. A klope. A ten, kto mi otvorí, ja vojdem a budem s ním žiť. A budem s ním stovať. A ja mu budem Pánom. Ja mu budem Bohom. Nie preto, aby nás zotročil, ale preto, že nás miluje. Preto, aby nás vybral z otroctva hriechu. Lebo Biblia hovorí, že sme žili v otroctve hriechu. Každý človek, každý, to je človek. Už keď sa narodil človek, sa rodí do dedičného hriechu. A tento hriech spadá na každého človeka. Či chceš, alebo nechceš. Tento hriech spadá na každého. A preto Boh chce, aby ten hriech zomrel. Aby ten hriech zomrel. Amen? Halleluja. Ježiš prišiel na kríži. Ježiša to slovo veľmi zaplatil za to, aby ty a ja sme mali mať väčší život. Vieš, nám sa niekedy dobre počúvať, čo niekto urobil za nás. Ale popravde, my sme mali zomrieť. My sme si to mali zaslúžiť osnovu. Ale On zobral všetky naše bolesti. On zobral všetky naše trápenia. On zobral všetky prekliastva. On zobral našu vinu na seba a vyšiel s nimi na kríž. Biblia hovorí, že On nevládol. Biblia hovorí, že On bol tak bičovaný a tak mučený pre naše hriechy, že musel až krv potiť. Biblia hovorí, že veľa a veľa sa znieslo rán na jeho tele. Len kvôli tomu, lebo ťa miloval. Lebo ťa miloval. Ak ti niekto hovorí, že ťa nemiluje, alebo že nie si milovaný, never tomu. Až keď ti niekto povie, že ťa nemiluje, alebo nie si milovaný, stačí sa pozrieť iba na kríž. A tam uvidíš lásku. Preto Pán zomrel za teba. To je dostačujúca láska pre teba a pre mňa, že som milovaný, že nikto ma miluje. Vo svete žijú ľudia bez lásky. Vo svete sú mnohí ľudia, ktorí žijú bez toho, aby poznali lásku. Ale náš Pán Boh vie. A preto nám chce dať, alebo spoznať dnes, ako nás miluje.
Ježiša to stalo cenu života. Ježiš nebol mučený. On hovoril, nikto mi ho neberie. Ja ho dávam. Ja ho dávam. Ja ho dávam. A ja si ho zo sebe. On dáva život. On dáva život. Ak počujete Boží hlas, tak ako Mojžiš, tak ako ostatní, tí, o ktorých čítame v Božom slove, v Starom zákone a aj Boh. Ak počujete Boží hlas, nezatvrdujte si svoje srdce, bratia a sestry. Lebo Biblia hovorí, lebo dnes je deň spasenia. Amen. Chcel by som vám trošku povedať o Kristovi. Viete, nikdy by som si nedovolil hovoriť o tom, koho nepoznám. Nikdy by som si nemohol dovoliť. Ale napriek tomu mnohí hovoria aj z vlastných kresťanov. To jeden už navíc, Chcem sa s vami podeliť.